12 rokov a len tak ma vyhodí. Aký zmysel mali svadobné sľuby, kým nás smrť nerozdelí? Kto zomrel? Ani ja, ani ona. Kurva materina je. Vieš, ja som dobrý manžel, som verný. A ona? A ona čo? To je kurva. Prosím ťa, nebuď smiešný, veď Judith ani nemá rada sex. Stále hovorila, že sa dusí, chápeš? A stále dokola, dusím sa, dusím sa. Čo to znamená? Už ti to niekedy žena povedala? Tak, Aňu. Dlhá tuberáčka, vyjebaná. A Jake? Veď to predsa môže Jakea zničiť. Kokota. Môjho syna. A 8 kilová kurva, špinavá čierna. Má 10. Charlie, ja už musím ísť. Kurva. Musíte sa porozprávať, zajtra ti zavolám, mrzí ma to s tvojou ženou. Ty kráva vyjebaná. Ty odo mňa ujdeš? Pozri, je to iba pokým sa veci urovnajú, na najvyš pár dní. Ona sa určite umúdri. Piču, ja by mala im to rozumieť.